Vážené dámy a vážení páni, dovolte, aby som vás privítala tu v týchto priestoroch Top Auto Premium, kde spoločne slávnostne otvoríme novú výstavu s názvom Nová vlna. Dobrý deň. Vítam vás v Top Auto Premium Art Gallery. Tentokrát sme pre vás pripravili výstavu Nová vlna, na ktorej sa zúčastnili 23 autorov zo Slovenska, Chorvátska a Ruska. Väčšinou ide o mladých autorov, všetkých do 35 rokov. Máte príležitosť vidieť 23 diel, 23 emócií, 23 rôznych štýlov. Verím, že budete spokojní našim výberom. Srdečne vás vítame. Pripravili sme pre vás aj taký katalóg. Vítajte v Top Auto Premium Art Gallery. Príjemný dobrý večer. Výstava Nová vlna prezentuje tvorbu 23 autorov. Sú to umelci, ktorí sa narodili medzi rokom 1985 až 1996 a niektorí už celé 10 ročie budujú svoju profesionálnu kariéru. Sú tu však aj takí, ktorí tohto roku končia vysokú školu a vlastne majú už za sebou isté výstavy a isté aktivity. Sú to autori, ktorí študovali v Bratislave, v Bystrici, ale niektorí študovali aj v zahraničí, v Krakove alebo v Zagrebe. Skutočno, že na tejto výstave vystavujú tri autorky, ktoré nie sú zo Slovenska, jedna je z Ruska, dve sú z Chorvátska, jej dáva vlastne medzinárodný charakter. Treba však podotknúť, že aj ostatní autori, mnohí, študovali i na zahraničných vysokých školách, v Taliansku, vo Francúzsku, ba dokonca na Malorke, kde sa zúčastnili rôznych študijných pobytov a stáží. Zahraničné autorky vychádzajú vlastne z realistického princípu, ale u každej sa vyvíja iným spôsobom. Katia Gryšáková je impresívne založená, zobrazuje prosto krajinu. Gorana Težak vytvára akúsi topografiu krajiny vrstvením tých čiar a Monika Meglič nám prezentuje vyprázdnené priestory, kde však cítime prítomnosť človeka. Mnohí autori hľadajú inšpiráciu mimo našej krajiny a pre slovenské autorky momentálne je veľmi atraktívna Ázia, India a vlastne témy, ktoré sú s touto krajinou späté. V tvorbe Jany Bednárovej, ktorá trvalo žije v Indii, objavujeme vlastne exotickú vegetáciu so zaujímavými optickými pohľadmi na prales, na rôzne liany a mosty. Dominika Brečková sa tiež inšpiruje ázijským umením a vlastne dá sa povedať, že vo svojej tvorbe preferuje funkciu ženy, ale v rôznorodých podobách tento proces feminizmu smeruje k intimite, ale aj k takým extrémom, ako je napríklad bojové umenie. Technika, ktorou tvorí, je veľmi zaujímavá, pretože maluje na obraz, ktorý je vyšívaný a šitý. Tým sa vlastne dostávame k textilnej tvorbe, ktorá je tiež na tejto výstave zastúpená. Máme tu dve autorky, ktoré prezentujú veľmi zaujímavé práce. Tomaňa, ktorá prináša vlastne veľkorozmernú tapisériu. Táto tapiséria je vytvorená zaujímavou technikou ručného tkania na žakárovom stroji,
za pomoci istých počítačových postupov. A vlastne téma, ktorú tu zobrazuje, je motivovaná street artom a využíva vlastne aj princíp letrizmu a dekoratívny účinok písma. Textil sa objavuje aj v inštalácii Diany Elišerovej, kde vlastne používa zaujímavú techniku tuftingu. Vytvára bytové doplnky, ktoré sú vlastne zladené cez motív paradajky, ktorá prechádza z závesnej tapisérie cez kreslá až na koberec. Diana Elišerová aj v malbe využíva motívy rôznych plodov, ovocia, zeleniny, kde vlastne ten motív istým spôsobom deštruuje a tým vlastne vytvára nielen veľmi zaujímavý formálny výraz, ale dáva tomu obrazu aj istú symboliku. Maliarka Hula sa v súčasnosti venuje abstraktnej tvorbe, prechádzajúc od jemných lirických diel k expresívnym a experimentálnym prejavom s prvkami geometrie. Farebná škála jej obrazov dostáva temer monochrómny charakter s výraznými akcentmi žiarivých farebných línií, ktoré potom dynamizujú celú kompozíciu. Miriama Schnierová maluje postavy, ale najmä prírodu v jej neustálých premenách. Jej diela sú výsostne emotívne a možno povedať, že niekedy až intimné. Autorka štylizuje realitu do foriem blízkych abstrakcií a používa rozmanité techniky. Strieda vrstvy suchého vosku a akrylových farieb, ktoré preškrabáva, odlupuje a následne recykluje, čím evokuje pocit nostalgie, pominuteľnosti a osamelosti. Ústrednou témou obrazov Kristýny Kandrikovej je krajina, ktorú vníma v jej najvnútornejšej, tajúplnej podobe. Nemaluje vnímanú realitu, ale skôr koncentrát zrakových, hmatových i sluchových vnemov získaných osobným zážitkom. Marta Kiš maluje predovšetkým rozmerné obrazy. Rovnako invenčne sa však vyrovnáva i s komornými formátmi. Jej výtvarná reč čerpá z realistických prvkov, zvýraznených tvarovou i koloristickou nadsáckou. Inšpiráciu nachádza v rodnom prostredí, najmä v prírode a autentický je aj materiál, s ktorým pracuje, keď do farebnej hmoty vkladá piesok, zeminu či rôzne prírodné štruktúry. Na hranici abstraktnej a realistickej tvorby sa pohybuje i Gábor Szücs, ktorý maluje akrylovými farbami, prevažne technikou nanášania farby vodnou pištolou, čím vlastne vytvára také veľmi síte, žiarivé obrazy s istým pocitom tajomnosti. Na výstave máme zastúpených aj troch sochárov. Najmladší Asen Cvetanov a Marek Polgár. Obidvaja sú absolventi u docenta Gabriela Strassnera na oddelení reštaurovania plastík a architektonických prvkov. Obidvaja boli na študijných pobytoch v Taliansku, jeden na Accademia di Belle Arti di Venezia, druhý na Accademia di Belle Arti di Carrara. A vlastne vo svojej tvorbe istým spôsobom tie realistické prvky, ktoré reštaurujú, prenášajú do monumentálnejšej alebo do minimálnejšej formy, ale zároveň istou štylizáciou overujú si výraz pôvodnej realistickej sochy. Tretím autorom na tejto výstave je Miroslav Mlkvík, ktorý študoval na Akadémii krásnych umení v Krakove. A vlastne vo svojej tvorbe pracuje s technikou odlievaného akryliku a typická je pre neho veľmi precízna modelácia a dá sa povedať, že dosahuje realistickú kvalitu povrchu kože, vlasov,
textíly a jeho plastiky sú veľmi expresívne, ale zároveň sú aj veľmi pôsobivé, pretože sa dotýkajú veľmi, veľmi vážnych tém súvisiacich so súčasným životom. Inú polohu abstraktnej tvorby prináša Šimon Kučera, ktorý tvorí v štýle geometrickej abstrakcie a vlastne tým rastrom geometrických ploch a využívaním veľmi žiarivých neonových farieb vytvára pocit takého opartu. Maluje akrylovými farbami na plátna netradičných tvarov, ba dokonca i na priestorové objekty. Jan Bátorek sa narodil v Čadci a vlastne vo svojej tvorbe istým spôsobom porovnáva mesto a vidiek, porovnáva európske, východoevropské kultúry so západným svetom a vlastne na tejto polarite stavia celý svoj výtvarný zámer. Andrea Príbytná-Klimo je pôvodným povolaním vlastne architektka, ale venuje sa malbe. Momentálne žije v Bruseli a v Lvene a vlastne svojimi obrazmi zobrazuje vlastný svet, vnútorné pocity, osobné spomienky a zážitky. Maluje akrylom a pohybuje sa na hranici reálneho a abstraktného sveta. Miroslav Sandanus je jeden z najmladších autorov na tejto výstave. Jeho tvorba je zaujímavá nielen po formálnej, ale aj po obsahovej stránke, pretože sa dotýka jedného z najvážnejších problémov súčasného sveta, ekológia a boj s odpadkami, plastmi, boj vlastne s komerčným životom, ktorý momentálne ohrozuje celú planétu. Vo svojej tvorbe využíva často rôzne suroviny, odpadky, igelitové sáčky, útržky novín, útržky papiera, pracuje technikou koláže a asambláže. Jan Hrčka patrí k autorom s veľmi bohatým výstavným programom, vystavuje u nás i v zahraničí a je to autor, ktorý svojou tvorbou sa snaží uniknúť súčasnému ruchu a vlastne tomu technickému svetu. V niektorých obrazoch sa vracia do minulosti, volí si krajinu alebo stavby, ktoré majú nejakú duchovnú atmosféru, nejaké genius loci. A vlastne jeho tvorba je istým spôsobom temer monochrómna. Dalo by sa povedať, že ide o temnú malbu. Na tejto výstave má veľmi zaujímavú kompozíciu, vytvorenú z množstva ruží, ktoré vlastne vytvárajú akýsi koberec. Pavol Truben je autor, ktorý v minulosti získal veľa úspechov na výstavách grafiky na Trienále v Banskej Bystrici či v Miškolci. Okrem grafiky sa venuje aj kresbe, soche a svetelnej a priestorovej inštalácii. Vo svojej tvorbe vychádza z realizmu, ale zároveň je veľmi racionálny a hodnotí štatisticky, pretože premieta na obrazovú plochu istý sumár štatistických údajov o objekte, ktorý portretuje, takže vlastne vytvára taký multifunkčný portrét. Lukáš Pažitka je krajinár. Študoval v ateliéri profesora Ľudovita Hološku a vlastne vo svojej tvorbe prináša veľmi presvedčivý obraz do krajiny, ktorú premieta v rôznych polohách, vytvára isté rastry, do ktorých potom vkladá detaily prírodných prvkov. Jeho krajiny nie sú realistické, ale spájajú dojmy s precinením a poznaním vnútornej podstaty krajiny. Samuel Hošek je známy ako spevák, performer a výtvarník. Začal študovať v Spojených štátoch amerických na veľmi prestížnej vysokej škole High School vo Wisconsine,
kde za 2 roky vyhral niekoľko súťaží. Čiže môžeme predpokladať, že priniesol niečo zo Slovenska do Ameriky, čo upútalo. Neskôr študoval na Vysokej škole muzických umení v Bratislave a potom študoval jazz na konzervatóriu a vyššej odbornej škole Jaroslava Ježka v Prahe. Okrem toho sa venuje aj malbe a dá sa povedať, že je to taký multitalent, pretože ilustruje obaly svojich CD-čiek, navrhuje kostýmy a scény svojich klipov a vlastne vo svojich obrazoch sa snaží o akýsi únik z reality a vytvára veľmi zaujímavú, takú temer naivnú malbu, ktorá zobrazuje veľmi primárne udalosti zo života ľudí. Thank you.